neskoro prídeš, fara ti nedajú. Neskoro sem prišiel fárať, mi nedali ešte, ma chutmajskoj palicou vydrali. Vyšli sme na Štiavnickú klopačku. Klopačka to je vlastne to jednoduché zariadenie pozostávajúce z drevenej dosky a kladívka, ktorého údery zvolávali baníkov do práce. Banská Štiavnica tá leží v samom centre najvýznamnejšieho rudného rajonu v slovenských neovulkanitoch a jej história je spojená s rozvojom baníctva v tejto oblasti. Tak ako každá banická oblasť, aj Banská Štiavnica vo svojej histórii prežívala obdobia búrlivého rozkvetu, ale aj úpadku. No vlastne v období rozkvetu mesta vznikli mnohé historické objekty. Napríklad táto klopačka. V minulosti sa jej zvukmi začínal každodenný život všetkých obyvateľov Banskej Štiavnice. A ja vás pozývam na prechádzku mestom a na prehliadku objektov, ktoré pripomenajú dávnu slávu Banskej Štiavnice. Vchádzame na nádvorie jednej z historických pekných budov zachovaných v Banskej Štiavnici. S Banskou Štiavnicou a baníctvom je spojených niekoľko svetových prvenstiev. Jedným z nich je aj to, že tu bola založená prvá banická akadémia na svete. Aj v tejto budove z tých početných pracovisk určitý čas sídlili niektoré katedry. No ale poďme sa pozrieť aj na ďalšie historické objekty v meste. Vyšli sme si nad Banskú Štiavnicu, pred chvíľou sme videli kalváriu s kostolom a tu sme vyšli do miest, kde vychádza jedna z najbohatších štiavnických žil, Špitaler žila. Tu vlastne začína aj história dobývania. Staré banské diela nám výrazne lokalizujú povrchový smer rudnej žily. Prechádza týmto smerom. Poďme sa pozrieť, či z nej ešte niečo zostalo. Vidieť tu rôzne horniny. Pozrite sa, tu je zrudnenie. Striebrosivý galenit, čiže sulfid olovnatý. Obsahoval pomerne veľa striebra. To bol hlavný dôvod, prečo sa začala táto žila ťažiť. Áno, tú hlavnú žilu už vyťažili, ale v okolí sa nachádzajú menšie, tenšie odžilky, kde je podobná mineralizácia a navyše žila je doprevádzaná pásmom premenených hornín, farebne odlišných, ktoré boli takisto spôsobené roztokmi, z ktorých sa vyzražali rudy. Tieto premeny hornín vznikli v čase, keď sa z horúcej vody tvorili žily a súčasne dochádzalo k hydrotermálnej premene okolitých hornín. Voda získavala teplo z magmatickej činnosti. Horniny boli v hĺbke stále veľmi horúce. Sledujeme povrchové vydobité priestory špitalerskej žily. Ťažba v tejto časti začala podľa prvých písomných záznamov už začiatkom 16. storočia,
kedy sa ťažili hlavne povrchové časti. Ale postupne ťažba dosahovala hĺbky 300 až 600 metrov. Ale že žily pokračujú aj hĺbšie, máme záznamy z vrtov. Prvé dobývanie týchto rudných žíl sa začínalo na povrchu. Je to pekne vidieť aj na tejto žile. Na iných miestach často vidieť rady lievikovitých jám, tzv. Píng, ktoré sú tiež pozostatkom vyhľadávania rudných žíl a ich povrchovej ťažby v minulosti. Je zaujímavé, že tieto pingy ležia často v jednej línii. Tak ako prechádzala, v takom smere sa robili dobývacie práce. Keď sa vyťažili povrchové časti rudnej žily, bolo potrebné zostúpiť do podzemia. K tomu slúžili rôzne banské diela, ako napríklad táto štôľňa. Musela to byť veľká drina ručne vysekávať do tvrdej skaly dlhú chodbu. Áno, pokiaľ je skala blízko povrchu, je zvyčajne zvetraná a ťažba je ľahšia. Ale hĺbšie, kde nie sú zvetrané horniny, tam je ťažba namáhavá. V minulosti baníci horniny najskôr rozpálili ohňom a potom ich polievali vodou. Skaly sa rozpúkali a ich ťažba bola ľahšia. Veľkým uľahčením pre prácu baníkov bolo zavedenie strelného prachu. A to sa stalo prvýkrát práve tu v Banskej Štiavnici. Táto metóda potom, pretože značne uľahčovala prácu baníkov, sa postupne ujala aj v iných banských revíroch. Ale táto štôľňa bola vyrazená výlučne ľudskou silou s použitím kladiva a dláta. Časť starých banských priestorov na jednej z najbohatších žil v Štiavnickom rajone, Špitaler žile, bola upravená na podzemnú časť expozícií Banského múzea v prírode. Cieľom tejto expozície je aj tým budúcim generáciám priblížiť prácu baníkov, vývoj tejto práce a vývoj banských techník, ktoré sa pri exploatácii týchto žil v minulosti využívali. Pozrite sa na tie krásne farby, červené, hnedé. Prišli sme sem po veľmi starej chodbe, ktorá bola vyrazená ešte v 17. storočí. A čo je najzaujímavejšie, bola vytesaná iba ručne, pomocou dláta a kladiva. Tie farby sú naozaj fantastické. Vytvorili ich rôzne sekundárne minerály. Prvotné však boli zrejme sulfidy. Peter, aká bola pôvodná mineralizácia? V tejto oblasti je niekoľko rudných rajonov. V Španej doline tam to bolo predovšetkým medenorudné zrudnenie, čiže medené minerály. V Kremnici zase tam prevláda zlatá mineralizácia. A najpestrejšia mineralizácia je v Banskej Štiavnici. V tých povrchových častiach to bolo predovšetkým zlato, striebro, no a postupne do hĺbok sa menila na farebné kovy, olovo, zinok, meď. Ale špecialitou Banskej Štiavnice bolo hlavne striebro však. To dalo základ ako tej banskej sláve, ale neskôr postupne, ako ťažba prechádzala do väčšej hĺbky, pribúdalo hlavne olovo, zinok a meď. Malachit, Špania dolina. Rídza meď, Špania dolina. Chalkopirit a sfalerit, Banská Štiavnica.
Barit, Banská Štiavnica. Galenit, Banská Štiavnica. Ametist, Banská Štiavnica. Rídze zlato, Kremnica. A rozkvet mesta Kremnice úzko súvisí s ťažbou zlata. Veľmi pekne je to znázornené na tejto plastike ukazujúcej baníka dobývajúceho v podzemí zlato. Je hlavný symbol Kremnice, kostol svätej Kataríny. Ale predsa stredoveká Kremnica bola jedným z najdôležitejších stredísk ťažby zlata v Európe. Zlato sa tu ťaží dodnes, samozrejme nie v takom množstve. Aj názov mesta súvisí s geológiou a zlatom, ktoré sa nachádza v kremenných žilách. Na nich bola založená banická sláva Kremnice. Názvy Kremeň a Kremnica sú naozaj veľmi blízke. Táto pekná historická časť za tú svoju podobu vďačí tomu, že v minulosti bola významným banským mestom. Prvý rozvoj mesta nastal v spojení s dobývaním rúd. Stalo sa to už začiatkom 14. storočia. Kremnica leží na západnom úpätí vulkanického pohoria, označeného podľa mesta ako Kremnické vrchy. Zlato bolo a stále je symbolom Kremnice. Najlepším dôkazom toho sú zlaté mince razené v tunajšej mincovni. Založená bola už začiatkom 14. storočia. Mincovňa je stále v prevádzke. Groš Karola Roberta z roku 1329. Florén zo 14. storočia. Toliar Maximiliána II. Z roku 1575. Pamätná minca 500 slovenských korún. Pamätná medaila. Zdravím ťa, Vlasto. Zdravím vás, páni. Doktorom Konečným sme sa poznali a stretli v tej geologickej časti, keď sme hovorili o vulkanitoch. Ale on je nielen ako dobrým geologom, ktorý stvárnil geologickú stavbu tejto oblasti v mapách, ale tento kraj mu tak prirastol k srdcu, že sa ho pokúša stvárniť aj umelecky. Nielen tú peknú prírodu, ktorú vytvorila geológia, ale aj tú históriu, ktorej Štiavnica vďačí za ložiska drahých a polymetalických rúd.
No tak viete, že keď človek vidí takéto nádherné historické pamiatky, že mu to nedá, aby sa nepokúsil to zachytiť aspoň štecom, hej, a takto pre pamäť ako budúcich období. Veľa domov, ktoré som tu namaloval v tejto oblasti, prakticky už neexistuje, takže určitým spôsobom človek zachytí niečo pre pamäť histórie budúcej. No viete, dnes večer práve je taký slávnostný sprievod, salamandrový sprievod, kde máte možnosť uvidieť vlastne celú históriu Banskej Štiavnice. V tomto sprievode pôjdu sudcovia, kati, administrátori, baníci. Je to proste taký pohľad do starej histórie Banskej Štiavnice. Ale prečo salamander? Salamandra, to je taká povesť, respektíve legenda, že jeden pastier pri pasení oviec uvidel salamandru, jašteričku, ktorá mala nápadne zlaté, také škvrny po tele. No a hľadal túto salamandru, prenásledoval ju. Salamandra sa mu ukryla pod kameň. No a keď odkryl ten kameň, tak uvidel zlatú rudu. Tak podľa povesti takýmto spôsobom práve bolo objavené zlaté ložisko Banská Štiavnica. Čiže na priblíženie histórie baníctva v Štiavnici sme si ani lepší čas nemohli zvoliť. Pôjdeme sa pozrieť. Ahoj, Vlasto. Dovidenia, páni. A večer na salamandre. Slovenské znenie pripravili Peter Ďureje, Peter Reichwalder, Ján Mistrík, Milan Laca, Radek Ušela, Ingrid Rímerová a Imrich Schlosser. Slovenské znenie vyrobila Slovenská televízia Bratislava.